Takže Čávo ide vypiť 2 litre vody, stavili sme sa, že bude s Peťou chodiť. To bola Rim. Poď, vieš čo to je s Peťou chodiť za toto? Vieš čo to je s ňou? Ty vole, trapas na 100 hromov. Že ako ti budeme písať na status, že veci nadáva Lérkovi za Peťu, že proste aká je toto, a teraz ty s ňou, a ty musíš napísať, že no a čo, tak som sa zaľúbil, a čo, to je moja vec, nestaraj sa do toho, more ale ty to nevypiješ, Tendi, máš jednu prestávku 20 sekundový. Sakryš, práca. Nemá, povedal na X. Má prestávku. Nevypije to, Tendi, čo? Leo, máš oheň? Tak sme dofajčili. Mám. Ono to nemá, aby to vypil. No, a že nemám. Takže pije pomaličky. Videl Tendi, videl Keď si to nič. sláci riadne, tak to lepšie sa mu pije. Ja to mám skúšané takto. Pozrite sa, čo vypil. Počítaj. Počítaj mi 20. Raz, 2, A teraz sa už nie tak Tri. predelíš. Dík, čo len vypil. 4, 5, Stlačí fľašu takto. 6, 7, predel si, 8, predel si, 9, predel si, 10, predel si. A stlač fľašu, tak to ide rýchlejšie. Reálne pí ako had. Fľašu stlač, ti vravím. Lebo takto to nevypiješ. Dík, ten predel si na silu chce s Peťou chodiť. Ale tak nechcem na... No, máš 9 sekúnd na predelenie. Komu tá beha tu. Daj si prst stade. A potom sa aj jazdáky staví. OK. 8, 9. A už ideš. Jeden týždeň s Peťou. Jeden týždeň s Peťou. Za kúsok vody. Nerozosmievaj. Tak vypí. Ty ma nerozosmievaj. Dobre. Normálne buďte ticho. Nevypije, čo si? To nemá šancu. Jak to hnusne pije? Čau. Ty sa o čo stavíš so mnou? Ja? O hodiny. Ty si už sa s ním stavil, O Lejko. hodiny. O hodiny. Ako to? No, dáš mi hodinu. O euro 50 to stavíme. Leo, ale ty sa už s ním stavil. Aha, euro 50. Ale stanem sa s tebou aj ja. Keď nevypiješ ty a nevypijem ja, ti stávka neplatí. Poď, Denis, vypij. To už máš za sebou. To už kúsok, ale fakt. To sa ti len zdá, že to je veľa, ale To má málo. Si skončil. týždeň s Peťou. Týždeň s Peťou. Vygrcaj sa, no. Vygrcal sa, ale nemusím chodiť Peťou. Dobre. Ale riadne prúdom, na to ide. Riadne, to je múka toto. Budeš chodiť s Peťou. A teraz, v tom najhoršom. Ešte. Toto je múka, Dendi. A ešte raz. Ešte. Teraz ich strč. Rýchlo. A ešte, teraz. Rýchlo. Nečakaj. To už stačí, podľa mňa. Dobre, nechodíš s Peťou. O čo sa to stavíme? No vravo, čo by si chcel odo mňa? Hodiny. Hodiny, čo si? On chce odo mňa tieto prašivé hodiny, čo ty jebe? O reťazku. Čo? On chce odo mňa túto retasku. Ale dám ti k tomu ešte jednu. Aj príves. Počkajte, pozrieme toto video. Čo ty chceš moje hodiny za to? Hodiny. Čo ti jebe ti? A tak čo? Idem ja s Dávidom piť teraz, poď. Nie, ja mám zlom stav. Grcáme. Prvý grecací talent. A sme doma. Ešte raz. Replay. A tuto to máte znova. Ideš, Dendi. Koniec, či čo? Vodu. Pijem. Vodu. 20 sekúnd prestávku máš. Čau. Fuj. Takto sa tu pohybuje. Dám to na Facebook večer. Mne tak smrdí z papuli. Veďme ole. No, Dráždi Dám. hej. Som vygrcaný ako drak. Jaj, hlava. Po pici moju, tu som Ako cuca.
Čo si spieva? Celý som mokrý. Jak mi to ciekło. Nie pijesz tu sracz. Ešte má dosť toho. On to šupne. On je taký, Či nie, nie? on je taký typ. Dáš to? Možno, že to dá, možno nie, možno je to iba sen. Už mu je zle, už mu je zle. Že 5 plus chémie príde tá cepatá. Keď Dám máš na... prestávku, tak si daj dole. Čavo má hneď prestávku. Leo, slás mu fľašu. Mám pravú ruku na srdci a pomaly sa prepichnem, preciťujem to tak dlho, ja keby sa nadýchnem, kokotko na mikrofóne, hip-hopový maniak, čeče, ne, čavo, balím sa jak lavína, každý nový hero Povedal to nabiť naopak. Píšeme texty, no to predtým sledujú nás dvoch Mariky. Do každej šantu vrhám sa rýchlosťou jak kiklop, ak vyložú dva milujem hudbu, ja vôbec nie som hip-hop. Stlači fľašu, David, tak ti pôjde rýchlejšie. Preciťujem ho jak riť, má tu na mňa strašnú riť, ako náhle začne riť, som energiou hala riť, aby som ti pochopil, že ty si debil. Skús to preď so mnou, keď sa stávam k majku. Zo zatájanej dýchu stojíš v riti a čakáš hovno. Tebe horí kúl, ako mne horí kúl, no tvoj kúl zhorí môj kúl, ide kúlovou. Prestávka, 20. Pokračuje. Yeah. Ostávam sám riť, ostávam sám riť. Poď to smiešne, poď to smiešne. Yeah. Čavo prišiel a ne odišiel, lebo je išiel. Tam išiel. Čo, brácho, čo? Nevypiješ? Čo ťa rozosmívam? Ja, sorry, brácho. Rozosmievaj. Nie, to nie, to sa nesmie to. To nemôžem. To nie, tam na kameru sluníčko. To bydlisko sluníčko svíti ako kvíti. Tu vodičku peknú ukáž. Do rytmu, normálne. Houba lesa. Davidko, Ty pij to už. nedáš. Na to nemáš. Ty hovno cuc. Do ryti vles. Čavo to vypije jak pes, bo není pes. Lebo aj keď je pes, tak možno, že není pes. One, nigger fly. Ešte má veľa toho, ešte má veľa. Ale on ani nepil, on to iba držal a potom pil, on si dáva prestávky a drží to tak. Ale Milko je tak najväčší frajer. Milko, 2 litre sherry coly vypil. A vôbec ani neprestal nič. Ani rád nemá prestávku. V kuse pil. Najväčší hovno. Neotáčaj, lebo budeš vyplúvať. Si ako hovno v tráve. Už mu je zle, pozri, ako mu je zle. Ja viem. Ale Dávid, ty to piješ dáko dlho, more. Presne, A máš Snopko. ešte 10 sekúnd. 10, 9, 8. 12. Ja viem. Nigger anti-twice. 0, David, 0, si prehral. Nie, nahaj ho. On to už vypije. Už to šutne, čiže už mám 5 už. Leo, rozosmej ho, rozosmievaj. Ale ešte ja musím dostať. Keď vypijem ja vodu. Ale keď vypijem ja vodu, tak sa nehráme. Bereme 5. Čo si to nie? Obidvaja 5 dostať. Davide. Raz. Prestav. 10. To už dá. Jasne. Ty to nedáš, lebo tebe sa veľmi napísal buchát. Ja viem. Nedám to, čo si. Ty bude koža Nedám, práska. Ty mne nebude kokot praskať. Nedal. Nedal to, nedal. Nedal.